Nachádzame sa vo Vysokých Tatrách v obci Nový Smokovec, kde by som vám rada predstavila nehnuteľnosť, ktorú spoločnosť Sotheby's Slovakia exkluzívne ponúka. Ide o výnimočnú rekreačnú nehnuteľnosť s potenciálom aj na trvalé bývanie. Disponuje 5 spálňami a 6 kúpeľňami. Hlavným benefitom je však exkluzívne vybavené domáce wellness s vnútorným vyhrievaným bazénom. Tým, že sa nachádzame v samom srdci Tatier, na svoje si prídu milovníci prírody, spoločenského vyžitia, ale aj gurmáni.